Jedným z duchovných otcov bol Michael Christensen v Amerike, kde on ako pôsobiaci klaun na základe toho, že mal chorého brata, ktorého navštívil v nemocnici a on potom, keď umrel, od neho dostal jeho tašku, lebo ten jeho brat bol zase lekár, tak on ako klaun si uvedomil, že čo keby tieto dve veci sklbil a navštívil detskú nemocnicu. A tam v podstate pochopil, že nič iné, len si dať biely plášť s červeným nosom a urobiť to, čo robí každý večer v cirkuse alebo každý deň v cirkuse, skúsiť urobiť vtedy na oddelení. A stretol sa s obrovským úspechom v kontexte toho, že prišla obrovská zmena nálady. Zrazu bolo vidieť chuť na tom personále, že sa chcú baviť, že niečo prišlo zvonku, niečo svieže, niečo iné. Deti zrazu dostali chuť vstávať, komunikovať, robiť veci. Takže tá pôvodná myšlienka, myslím si, že je spojená práve takto, že to miesto, ktoré je ako keby, alebo bolo vnímané veľmi dlho ako dom alebo priestor smútku, bolesti, aby toto odišlo, že je tam možnosť doniesť niečo zvonku, niečo, čo v tej chvíli je možno zakázané alebo neprístupné. A vďaka tomu aj tých ľudí motivovať, že svet sa s nimi stále spája, že sa o nich zaujíma a že im pomáha prekonať tie práve nie najmilšie chvíle života.